nezvieraj, stráž si ich. Vieš, strela, dieťa, diera v SIS, téme tme. Predstavujú spoločnosť a lásku, povedala v štyroch, ešte nie zviera. Keď citlivý kopu, znie to hneď hlasnejšie. Otázka nie je kam, ale ako k novým nám. Žiť ženský aktivizmus, prežívať mužskú bolesť. Aktivizmus bolesti, bolesť k aktivizmu. Žiť dnes a cítiť včera, žiť zajtra, chcieť byť celá ako prezidentka. Budem vás púšťať bez cieľa. Pre zrnka smútku, nepredlak šťav, veľa driny a nádeje, pochopenia, láskavosti, pravd, preľaknutia, ktoré vás posilnia. Skvelú školu, ilígle jazdy, radosti z prúdenia nočnej prázdnoty, chvenia, vrenia, vrav. Pre vás veľa krásy, priveľa mysle, kyslé v zmysle medveďov neviete tvoriť. Strieľania do správnych terčov, váš box a jogu. Prečo? Lebo drzosť, tanec a ovládanie bloku, krok a zosun. Budem tam stáť s laserom pri boku. Nech vstávate z bodu nula ako Hyperkules z NASA katalógu. Chcem pre vás super news, konce patriarchatu, lepšie skladby senátov a zrušenia diktátov o ovládaní ženských tiel a nemožnostiach voľby. Chcem, aby ste už nebojovali stupoňmi vo vládach, tu ani za hranicami svetlé doby. Koniec éry kolapsov, choroby, zneužívania despotizmu, násilia a rabovania. Tak si to zhrňme. Koniec nadprodukcie odpadu, veľkonárastu populácie, znečistenia vôd, lesov, likvidácie expanzie urbánnych polov, nadmerného rybolovu, kyslých dažďov, redukcie ozónu, zvýšenej hladiny nitrogénu, znečistenia vzduchu, nadužívania prírodných zdrojov, akcelerácie topenia ľadovcov, tiež klimatických zmien a diferenciácie povedaného. Veď to poznáš. We all care. Tvoj svet je na ovládanie, tvoj nie je môj. Ten tvoj je Lego, nie preglganie statusov a fight o ego. Don't make the boys cry bright minds, vy máte naviac. Pred ňou modrá, za ňou svet, pred ňou humánne nekonečno premien, za ňou návod na rast človeka a semien. Až v náhode spoznáš geny, vyzliekaj sa akurát, všetko musíš odmaľovať, umyť, vráť a vyčistiť zo stien. Zrak od zahmlenia pero, od ruky cez chodník, prístavy a záruky, z hluky kryjút a oceány. Pomočke medzi rolami zistíš, za ktorú trénuješ, v náznakoch sa dozvieš, keď speeduješ, kedy sa vieš byť a s čím. Čo tu po nás ešte ostane, okrem vašich očí modrých, poplanejte a to, čo sa javí ako relatívne, viete, relatívnym skončí. Súranice pod kožou, odobýkanie zreníc, výbuch dôb, hladenie hodín a pre nič. Tu spáš, prepáč, je len čas, stále hladte. Ponoríš sa v studni a vždy nájdeš ruku, kuku, lienka, kde si bol. Brouku, dávaj pozor, brouku. Nevypadni, nespí, vládni. Brouku. Juhu. Tu som, kým som, tu som, ním mám Baša 30.10.2000.